A ja som myslel, že sa fotíme. Nie. Veľmi som sa tešil, veľmi som sa potešil. Vystredal som teda niekoľko talk show na Slovensku, ale žiadno v Čechách, takže som zvedavý na ten rozdiel. Viete čo? Na nejaké otázky asi cca tuším. Myslím si, že sa určite opýta na moje umelecké meno. Možno si budem myslieť, že je trošičku kontroverzné, takže podľa mňa sa dostaneme tam. A ďalej neviem, ďalej to asi nechám tak plynúť. Fú, že ti ho to ešte baví, táto show. Trošičku áno, priznám sa, pretože budeme aj hrať s kapelou, takže vždy, keď je tá hudobná zložka súčasťou, tak človek, nepovedal by som, že má trému alebo stres, ale je to taký ten zdravý adrenalín. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem.